Zdravím, tak ja som Roman z Mesa od Romana a ja si dám jednu takú otázku na vás, že kto nepoznáte Mesa od Romana? To je fajn, dobre, to je super, čo sme chceli dosiahnuť, čiže dvaja to nepoznáte, teraz to budete poznať, máme na Račianske otvorené a tak. Ja len v krátkosti, že ako sme sa dostali, alebo ako som sa dostal tam, kde teraz som a čo je vlastne to gro, čím sa zaoberáme my a akým spôsobom komunikujeme. Lebo jedna vec je, že nejakým spôsobom musia komunikovať veľké značky, ale potom sú tu aj malé značky, kde ste asi niektorí tiež z tých malých značiek. A akým spôsobom si budovať ten fame, teoreticky po hranice Bratislavy, o tom si vlastne povieme my. Toto som ja. Takto som vyzeral kedysi dávno. Ja som totižto, nie som mesiar, nenarodil som sa s nožikom v ruke, nie som 5. generácia mesiarov, ale som vyštudovaný kvantitatívny inžinier v ekonomii. A čo sa týka praxe, tak začal som najprv v Public Relations, potom som prešiel do konzultingu, potom som pracoval na ambasáde švédskej, neskôr som prešiel do IT ako obchodník, ale vždycky som miloval jedlo. Som taký ten tradičný Slovák, ktorý sa vyzná do architektúry, mestského plánovania, politiky a ten štvrtý pilier podľa mňa na Slovensku je to, že všetci rozumieme gastru a rovnako som gastru rozumel aj ja. Každopádne chcel som byť nielen ten kritik a ten odborník na to, ale aj byť súčasťou toho gastra. A keď som mal 30 rokov, stretol som ženu, ktorá je moja manželka dneska a ona výborne varila. A spravila si foodblog, ako bolo vtedy moderné. A neviem, kto máte doma foodblogera, tak pre takého človeka nakupovať potraviny, to je najväčšie peklo, ktoré si viete predstaviť. Pretože ide robiť pomarančový koláč, tak potrebuje pomaranč s lístkom. Nájde si, že kvakovú polievku. Hej, to kvaku nekúpiš v Tesku. A tak ďalej. A začal som premýšľať nad tým, že ako by sme toto nejakým spôsobom začali budovať ako biznis. Najprv som chcel spraviť mobilnú aplikáciu, našťastie to bola úplná blbosť, ale vtedy začal fungovať Facebook pomerne vo veľkom a spravili sme Facebookovú skupinu, ktorá sa volala Bratislavský regál, kde si ľudia radili navzájom, ako sa tieto potraviny dajú kúpiť. A reálne dávali sme dokopy lebo tam človek napísal nám správu, že kde kúpim bôb. Tak sme napísali status, kde kúpime bôb a drb 2000 komentárov, hej. Tak sme to celé začali zbierať a vydávali sme to potom do magazínu. Ten magazín čítalo do 10 000 ľudí a v druhom čísle, keďže ja som pracoval pri Miletičke a veľa ľudí sa pýtalo na tú Miletičku, tak sme spravili mapu Miletičky. Ja som reálne chodil, pracoval som v blízkosti, chodil som po Miletičke, 14 dní a mapoval som si každého stánkára, kde čo dobre sa dá kúpiť, kde je dobrá kapusta, kde predávajú dobré priesady a podobne. No a bolo to veľmi úspešné. Tak my sme s týmto úspešným projektom prišli za Mišom Kaščákom, že chceli by sme ísť na Pohodu mapovať stánkárov. Lenže v tej dobe v roku 2013 na tej Pohode nebolo moc čo mapovať, lebo tam boli 4 druhy stánkov. Langoše, kebaby, hot dogy a potom prišla novinka plnené langoše. Hej, to boli 4 typy stánkov, ktoré tam boli. A Mišo nás poprosil, že či by sme nespravili zónu s dobrým jedlom, kde by sa dali nájsť iné potraviny, iné jedlo, ktoré by bolo pre účastníkov Pohody zaujímavé. Ten koncept gastropohody, ktorý teraz je na Pohode, tak môžeme povedať, že sme ho kúsok začali spolu s nimi aj my. A spravili sme zónu s dobrým jedlom, kde sa dali kúpiť čerstvé cestoviny, krémové polievky, grillované ryby, bol tam jablčno so sajderom a plus tam bol napríklad taký novovznikajúci kávový magazín, ktorý dneska vychádza v 140 krajinách a to je Standard od Miška Mulčana. A zostali nám tam 3 dĺžkové metre priestoru, kde sme si spravili vlastný stánok a keďže sme mali radi burgere, tak sme začali robiť burgere aj my. Čiže toto, čo tam vidíte, Regal Hamburger, tak to sme boli vlastne my. Moc sme nevedeli, čo robíme, o čo svedčí aj to, že pol hodinu po otvorení festivalu prišla na kontrolu hygiena a zatvorila nám stánok.
Každopádne my sme už dávali predtým burgere SBS-karom, lebo na festivaloch je vrátnik ten SBS-kar, to je ten, čo ovláda celý festival. Čiže oni nám dali hneď vedieť, keď baby z hygieny odišli, znova sme otvorili, spravili sme 600 burgerov a strašne ma to bavilo. Ja som tam bol pri tom grille, točil som tie burgere, plnil som ich a podobne. A tak sme si povedali, že ideme sa pustiť troška ďalej do toho a otvorili sme si burgeráreň v centre Bratislavy, ktorá sa volala Regal Burger. Prototyp hipstera, ako vidíte, bicykel, festka, bez prevodov, s jednou brzdou, hej, a bradatý a plus flanelová košela a podobne. No a zrazu sa to rozbehlo takým spôsobom, že po pár mesiacoch sme mali 3 prevádzky v Bratislave, po 2 rokoch sme mali 10 prevádzok. By the way, naša prvá prevádzka, ktorá vznikla, teda druhá, vznikla takým spôsobom, že prišla za nami pani a hovorí, že dobrý deň, že ja mám kópiu vašej burgerárne v Euroveji. A ja, že akože kópiu? Však poďte sa pozrieť. A tam drb, Tyrkisová, logo skoro podobné, menu to isté. Jediný rozdiel bol, že my sme boli Regal Burger, ona mala Real Burger. Tak sme to od nej kúpili. A keď v roku 2017 sme išli na Pohodu, tak som zrazu pochopil, že vyrastlo to do rozmerov, ktoré nikto nečakal a vyrastlo to do rozmerov, ktorými som ja nebol spokojný a nebol som s tým zžitý. Aby ste mali predstavu, my sme na tej Pohode v roku 2017 spravili 16 000 burgerov za 3 večery, alebo 3 dni. A vtedy som pochopil, že to robiť nechcem a firmu som predal. A ono sa hovorí, že každý máme v životopise také čierne miesto, na ktoré nie sme hrdí. Tak moje miesto, to čierne, je také, že som začal robiť pre Alfabio Luntera, kde som im pomáhal vlastne vyvíjať nové produkty, lebo oni chceli začať robiť párky a nikto z nich nevedel, ako tie párky majú chutiť, lebo všetci tam boli vegáni. Takže vlastne my sme im vyvíjali tie tofu párky, chuťové profily a tak ďalej a tak ďalej. A ja už som vtedy vedel, že chcem sa zaoberať nie tým mletým mesom, ale tým zbytkom na tej krave a to je vlastne práve to, čo robím teraz a to je mesiarstvo spojené s grillom a zároveň robím aj kurzy, hej? Lebo z môjho pohľadu to gastro je veľmi ťažké, pokiaľ máš stať na jednej nohe, lebo tá jedna noha nemusí byť vždycky stabilná, 2 nohy sú lepšie a 3 nohy, to už máš trojnožku, to už sa dá na tom stavať. O čom svedčí aj to, že vlastne keď my sme v roku 2020 otvorili v januári, tak trvalo 1,5 mesiaca, kým prišla korona. Čiže ten timing v našom prípade bol fantastický a nám začalo pomáhať to, že máme nejaký e-shop, ktorý sme vybudovali, začali sme mäso rozvážať po celom Slovensku a tak ďalej a tak ďalej a zároveň som začal robiť aj kurzy a myslel som si zo začiatku, že tých kurzov budem robiť pár do roka. V dnešnej dobe mám za sebou 3700 kurzistov, ktorí u mňa boli a platili a tak, takže je to vec, ktorá je v pohode. Nebojte sa, dostaneme sa aj k marketingu, len potrebovali sme troška aj prejsť tú históriu. Obrat máme okolo 900 000 eur ročne, spravili sme 30 000 tatarakov od otvorenia a naše hodnotenie je 4,9 hviezdičky na Google Maps s tým, že nemáme zaplatené ani jedného z tých hodnotiteľov. Máme 60 000 followerov na Instagrame a Facebooku a boli sme ohodnotení ako Pop of the Year v rámci BDKra. Toto sa volá, že Go e Mio, aby ste náhodou chceli vedieť. A môžeme teda povedať, že je to pomerne úspešný biznis, úspešná značka a je to vec, na ktorej môžeme do budúcna aj ďalej stavať. Keď sme išli otvárať tú druhú prevádzku, alebo ten druhý koncept, čiže Meso od Romana, tak ja som si veľa študoval, lebo ja som taký ten typ, že tá teória ma veľmi zaujíma. A čo sa týka gastra, tak ideálne gastro funguje vtedy, keď promuješ samotný podnik. Hej? Čiže máš nejakú značku a promuješ tú značku. Druhá vec je, mal by si mať čo najviac otvorené, aby si tam bol stále, keď ten zákazník dostane chuť na tvoje jedlo. Lokalita, lokalita, lokalita je motto, ktoré je jedna z dôležitých tém v rámci toho gastra.
Mal by si mať ponuku pre každého, kto príde k tebe do toho podniku, aby každý tam bol spokojný. A toto znie tak zvláštne, ale ono sa hovorí, že úspešná reštaurácia by mala byť taká, kam by chcela tvoja partnerka, aby si ju zavolal na rande. To nie je vtipné, to je skutočne tak, hej, akože to rande človek berie tak, že treba sa ukázať, treba zaplatiť, treba spraviť z toho zážitok, ale ja už z pohľadu tej histórie, čo sme mali ten Regal Burger, som vedel, že poprvé stavať to samostatne na značke nie je vec, ktorá by ma osobne bavila. A neskôr si aj povieme, že prečo namiesto proma podniku promujeme práve toho Romana. V rámci gastra nemôžeme mať otvorené stále, pretože keď máš otvorené stále, tak z technického pohľadu musíš mať 2,5 zmeny zamestnancov, čo je neuveriteľne ťažké na náklady personálne. A zároveň vždycky, keď tam máš buď jednu alebo druhú zmenu, tak jedna je horšia, druhá je lepšia. A tým pádom máš nejakú neistotu, že keď tam máš tú horšiu zmenu, tak máš nejaký stres toho, že čo sa stane. Potom ti zákazníci hovoria, bol som tam vtedy, bolo to super, bol som tam vtedy, nebolo to úplne OK a podobne. Otvorili sme mimo centra, lebo ten priestor, ktorý sme dostali, je z pohľadu technického zabezpečenia výborný, pretože má tam komíny, ktoré my potrebujeme. A čo sa týka ponuky, tak sme sa ju snažili spraviť čo najúžšiu, pretože tá úzka ponuka ti zabezpečuje to, že ten produkt je fantastický. Čiže my reálne nerobíme kompromisy, snažíme sa to zamerať práve na toho Romana. Je to super rozprávať o sebe v tretej osobe, akože je to... No a namiesto toho, aby sme chceli spraviť podnik, kde chceš, aby tvoja priateľka chcela, aby si ju tam pozval na rande, tak sme to spravili ako klenotníctvo pre chlapov. Ono reálne, keď sa aj prídete pozrieť do toho podniku, tak vlastne v strede podniku je velikánska mäsová vitrína a keď si to porovnáš s nejakým Alo Diamonds, tak vlastne tam je takisto tá veľká sklenená vitrína, len namiesto diamantov tam my máme stejky. Hej. A toto je vec, ktorú vlastne sme si povedali, že takýmto spôsobom to budeme koncipovať a budeme tvoriť. A zatiaľ sme vo fáze, že nechceme rásť, že je to práve ten jeden podnik, kde chceme, aby sa ten zákazník tešil, aby mal niekedy aj pocit, že nemajú otvorené, tak si musím nájsť čas na to, aby tam otvorené mali. Ale na druhú stranu, tí zamestnanci tým, že pracujú 3 dní v týždni plus nejaký deň na prípravu, majú dostatok energie a dostatok pozitívneho vzťahu k zákazníkom na to, aby tam neboli odutí. Čiže ja to hovorím tak, že my tam nie sme stále, ale keď sme tam, tak spravíme všetko preto, aby si ty ako zákazník, zákazníčka tam boli spokojní. A toto je vec, ktorá je veľmi ťažko prenositeľná do ďalšieho rastu a tým pádom ten rast sa snažíme skôr spomalovať. A čo je ďalšia vec, ako my máme otvorené 3 dni v týždni, tak ďalšie 4 dni v týždni ja robím kurzy. A to je tá tretia noha toho celého biznisu, ktorá na v dnešnej dobe robí 150 až 200 tisíc eur tržieb ročne, čo je pomerne zaujímavé, lebo tie náklady na to sú vlastne hlavne môj čas a pár kusov stejkov. Čiže my to robíme naopak. Keď sa pozrete na to logo, tá krava, ten vtipný odpoveď je, že tá krava je dole hlavou, lebo je mŕtva, hej, lebo doby čakalo živú kravu v mesiarstve. V niektorých mesiarstvách sú pri pokladni, ale to zase sa nebudeme o tom rozprávať. My ale tú krávu máme preto dole hlavou, lebo snažíme sa to gastro robiť naopak. A tým pádom, ako hovoril Rišo, niektorí nás ľúbia, niektorí nás nenávidia, ale minimálne môžeme povedať, že vyvolávame emóciu. A to je podľa mňa v dnešnej dobe toho, že na každom rohu máš nejakú reštauráciu, nejaký podnik, nejakú kaviareň, tak vyvolávať tú emóciu je sakramensky dôležité, lebo keď vyvolávaš emóciu, tak na teba ten zákazník myslí. A to, keď myslí negatívne, no tak nech si trhne nohou, hej? Ale keď myslí pozitívne, tak je to ten náš zákazník.
A my nemusíme v rámci toho nášho biznisu sa venovať každému zákazníkovi, lebo my máme málo miesta a vysoké nájomné. Čiže pre nás je dôležité sa venovať práve tým, byť ten niche market, byť ten pár kusov, pár miest pre zákazníkov, ale viem to povedať takmer na 100%, že keď prídeš na ten steak, tak bude to ten jeden z najlepších steakov tvojho života a keď nie, tak my ti vysvetlíme, kde sa mýliš. Hej? Na to sú moji zamestnanci pripravení. By the way, ak by ste chceli vedieť, tak túto kravu, to nebol môj vynález, ja som to videl v jednom austrálskom podniku, ktorý sa volal Bovine and Swine a ja nerad kradnem, tak ja som normálne tomu tomu majiteľovi tej reštaurácie napísal, že kámo, že idem otvárať podnik, nebude v Austrálii, bude na Slovensku, Slovensko je v Európe. Čo by si povedal, keby som tú tvoju kravu použil u nás v logu? On, že jasne môžeš, není problém, lebo ja zatváram podnik, lebo neznášam ľudí. Takže tak. Čiže je tam tá hlbšia filozofia za tým. A keby sme si ešte prebrali tú filozofiu, je taká, že snažíme, alebo sme autentickí čo najviac. Je to mäso od Romana, ja som Roman, ja som hovado, som úprimný, nemám kus hanby v sebe a tým pádom sa tak snažíme aj komunikovať na zákazníka. Hej, nehovorím, že každého vysmejem, ale proste keď niekto príde a chce well done sviečkovicu, tak mu, hlavne je to chlap, tak mu pogratulujeme k MDŽ a vysvetlíme si, že prečo je tá sviečkovica well done blbosť. Snažíme sa profilovať takým spôsobom na sociálnych sieťach, že nie sme mesiarstvo s grillom. Hej, lebo ono je to vidieť za tým celým. Ale snažíme sa profilovať tak, že je tu nejaký Roman. Ten Roman posledných 15 rokov sa snaží venovať mesu, chodí po bytunkoch, študuje, je z neho mesiar nie by trade, ale mesiar práve na základe skúseností. A keď sa ma niekto spýta na niečo, tak väčšinou sa to týka toho mesa a to je tá naša profilácia. O tých emóciách sme si povedali, že bude tá emócia negatívna alebo pozitívna, ale určite nie je neutrálna. A to je možno taká tá podstatná vec, o ktorú sa my vlastne snažíme, akože nehovorím, že chcem, aby ma ľudia, že som jak Rytmus, že potrebujem vašu nenávisť, hej. To je skôr o tom, že práve tá emócia je to, kedy to rozhoduje o tom, či ten zákazník k nám príde alebo nie. A ten jasný cieľ je skutočne o tom, že chceme, aby ten človek, keď myslí na mäso, aby to bolo spojené, že je tu nejaké mäso od Romana, ktoré sa snaží robiť svoju robotu tak najlepšie, ako vie. Ja som sem nedal, že budovanie fejmu, lebo ja si nemyslím, že my máme fame. Akože my ho máme možno lokálne, ale podľa mňa za pezinkom už o nás málo kto vie. Ale čo je také podstatná vec, je, že my máme tie sociálne siete, máme tam teraz 60 000 fanúšikov, ale ja už som reálne v takom stave, že si myslím, že už viacej tých fanúšikov nepotrebujeme. Lebo my máme tak málo miesta, že my nepotrebujeme mať 100 000 fanúšikov, lebo potom by sa čakalo k nám do reštaurácie 2-3 mesiace, kým by si tam našiel stôl. Čiže toto je tá vec, ktorá je možno taká diskutabilná a pokojne sa o tom môžeme za chvíľočku pobaviť. Keď sa snažím budovať svoje meno, tak jeden z tých kanálov, ktorý využívam a využívam ho proaktívne, to znamená to, že ja často tých podcasterov aj oslovujem, že halo, však už ma zavolajte, tak chodím do podcastov. A do tých podcastov chodím niekoľkokrát za rok. Reálne v roku 2022 to bolo, že aj 10 podcastov, v ktorých som bol. A on si človek povie, že otvorím chladničku, a je tam Roman a podobne, ale každý ten podcast má nejaký svoju vlastnú oblasť svojich fanúšikov. Čiže ja vlastne oslovujem tie mikrotrhy tých podcastov. Zároveň spolupracujem so značkami a tie značky si vyberám. V súčasnosti spolupracujem s dvoma. Jeden ten zákazník je Metro a tam sme ako keby začali spolupracovať takým spôsobom, že
Ja som len našiel v metre grily, ktoré boli v dobrej cene, tak som napísal ku mne na Instagram, že halo, choďte do metra, je tam Weber. A mne o deň na to volali z metra, že prosím vás, to čo ste spravili? My máme 80 grillov predaných a my sme s tým nečakali a spravili ste nám bordel v sklade, prosím vás, už to nerobte, hej? Nakoniec ma ale oslovili, že chceme, aby si nám robil promo na mäso a ja som povedal, nie, lebo máte zlé mäso, ja potrebujem, aby ste našli dobré mäso a nakoniec sme spolu našli kvalitné mäso, ktoré teraz ako keby sa snažíme spolu predávať a ja hovorím zákazníkom, že pozrite sa, keď my máme zatvorené, tak choďte do metra, kde si to mäso viete kúpiť. Hej? Čiže my sme maloobchod, oni sú veľkoobchod a tým pádom si nerobíme konkurenciu. A druhý taký brand, ktorý ja mám rád, tak je Renault. A spolupracujem s nimi preto, lebo majú najkrajšie auto podľa mňa v dnešnej dobe a to je Renault 5. Dole v garáži, keď budete vidieť žltý Renault 5, to je môj. Prosím vás, neobíďte mi ho kľúčom, hej? Prosím vás. A posledná vec z pohľadu budovania značky je public relationship, lebo ja som v tom robil, hej? A preto aj ten brand je Mäso od Romana a tým pádom pre tých novinárov je ľahšie potom komunikovať so mnou ako s Romanom, lebo keď si ma zavolajú na nejaký rozhovor, tak tam nemusia napísať, že Mäso od Romana, ale napíšu tam Roman Mesiar, alebo Roman od Mesa, alebo Roman Kóňa, alebo Roman Kona, alebo čokoľvek. A tá myšlienka u toho bežného zákazníka je, že aha, toto je ten Roman cez to mäso. A pre toho novinára je to oveľa jednoduchšie, lebo ako náhle je tam brand, tak už on potom bude mať problém s editorom, že však tento brand tu nemá zaplatenú reklamu, a je to skrytá reklama a tak ďalej a tak ďalej. A na toto si my ako keby dávame pozor a ja proaktívne s tými novinármi komunikujem. Ten novinár, keď si kupuje grill, tak mi napíše, aký grill si má kúpiť a tak ďalej a tak ďalej. Keď je nejaký moderátor, tak sa mu občas pripomeniem, že halo, ide jar, prosím ťa, povedz svojim plánovačom kontentu, že by bolo dobre spraviť nejaký príspevok o grillovaní a ja som tam ten, ktorý tam príde. A oni zrazu majú content zadarmo, ja mám za to reklamu, dá sa povedať zadarmo, len za môj čas a toto je ten prirodzený PR, ktorý my si tam snažíme budovať. Keď si to zoberieme prakticky, pozrite sa, so ženou sme sa dostali na obálku Profit Indexu, čo je smečko, ak sa nemýlim, hej. Krásny grill od Weberu, moja manželka, ešte aj Apple sme tam dostali, vidíš, to by som mohli ich osloviť, že halo. Bol som u Tonyho Dubravca na podcaste, nedávno som bol u Zrebného v podcaste, kde som si spravil srandu, ale to tam moc nedali, že by sme my mohli mať spolu stajňu, volala by sa, že Zrebný Kóňa, hej. A dokonca u Saifu v obedovom vysielaní, či po obednom vysielaní, a to keď náhodou budete robiť ten PR, alebo budete sa snažiť komunikovať s tými moderátormi, tak mu napíšeš raz, on si to prečíta a neodpíše. Normálne nemaj hanbu, napíš mu ešte raz. Oni majú toho tak veľa a proste no čo, tak keď pri najhoršom si spravíš hanbu. Ja napríklad nemám gen hanby v sebe, hej, moja žena hovorí, že keby som bol žena, tak mám OnlyFans, ale treba si toto uvedomiť a vlastne uľahčujte tým ľuďom tú robotu, premýšľajte za nich a hľadajte si ten priestor na trhu, lebo keď to nespravíš ty, tak oni to za teba nespravia. A čakať na to, že ja počkám, kým ma on osloví. Halo, až taký famous nie si. Hej? To je na tomto dôležité. No, máme posledných 6 minút, poďme na otázky.